Kunovická továreň na výrobu lietadiel. Vyrába se tu prvá série nového typu lietadla L-200. Úspěch každého stroja závisí od presnej a starostlivé práce všetkých pracovníků. Každá i tá nejmenší chybička či nedostatok sa může nepriaznivo prejaviť pri lete. Jeden z nových strojov skúšobní piloti práve zalietávajú. V minulých dňoch preleteli dve československé lietadlá ako prvé na svete vo svojej kategórii Polárny kruh. Boli to práve lietadlá, ktoré vyrobili v kunovických strojárniach.